Kamo, tí hráči tu čo majú za mena? Pipitifa. Pipitifa. Kamo, fakt. Gale 20. Čo tam má za mena? Tu mám nejaký running phone 8. Running phone je bežajúci mobil. Bože, ja mám to cvet. Čaute ľudia, vítam ďalšieho videa na kanálu. Dneska si pre zmenu zahráme Fortnite. Dáme si tak challenge, že budeme musieť túto sezónu, tak je spolupráca s Demo Hunters, takže dneska chcem urobiť takú challenge, že budeme musieť vyhrať, aspoň sa dostať do top 10 zo Zoe. Takže držte nám palce a ideme na to. Aké vtipy máme? No, ako sa má pes bez noh? Je to úplne jedno, ako ho voláš, aj ty nepríde. Čo ti GPT napísal? Čo robí blondina, keď je zmrzne počítač? Dá ho na rádia. To je GPT, ej. Ty čo robíš, GPT? Kamo, sa ti podarilo žlorsko zhebnúť? Nezabudol nejaký default. Ja nemám veci. Nezabudol bezkytnúť sápek. Ja nemám ani veci. Ja mám jednu zbraň. Ja ti dám vec, keď ma príde zachrániť. Snažím sa speedrunovať. Nemám ale nič, by sa mi hodilo niečo. Kde si? O! By sa nič nestalo. Autobus už ide. Takže musíme toto hru sa dostať z Zoe do top 10. Keď si myslíte ľudia, že to dáme, tak dávte like. Uvidíme, či mi veríte. Lebo tu nikto nepadá. Asi si idem túto pre zbrane, potom idem pre Zoe. Lordko, ty kde si? Poď. Ja tu padám. Ja to budem Zoe, okok. Tu dám takto emo. Kamo, ale tie emoty to dobré zrýchluje. To aspoň 10 násobne zrýchluje. Počkaj, ja si zoberiem. Toto. Kamerovanie. Tam sú gridy. Nebaví. Nemám minička. Ani shieldy tej. Počkaj, zober si toto. To je dobré, zober si to. Tu máš dve. Tik. Tu máš... Mi to vypil, nie? Počkaj. Ja som začal piť minička a ja som ho zrušil iba keď som mal 4 shieldy. A ja som ho zrušil, ani som nemal ni jeden. Jak podarí? To je to znak... Ne. Čo stalo? Ne, to si ty budeš musieť dokončiť až do konca tejto hry. Budeš musieť prežiť. A my musíme no, to nemôžeme ani raz umrieť. Minigun, no ja chcem. Si zober. Ratatuj. Pozri, čo mi nepadlo. Zrešte. Capek. Sme fajty. A sem. Čo? A boti. Če GPT s nami fajti. Če GPT ide so nami fajti. Ďalší Če GPT. Kam ja idem? Tam vzadu je Če GPT, pozor. Če GPT ide po nás. Če GPT? Tak to som nečakal, že sa dožijem, že ide po mňa Če GPT. Z? Amo, ja som asi degež, ale ja neviem strieľať. Dead. To sú všetci boti. Dead, headshot. Ahoj. Capci. Ďalší capek s minigunov, že by? Kam to je dobrý. Lordko, musíme ich dať. Ale ja si neverím. Ja mám challenge, musíme prejsť. 88. Každý si, kde si. Ryba. Ne, Rumi musí, Zoe musí prežiť. Kriste pane. Ja zhebnem. Kamo, ja musím zdrhnúť. Tá ryba je otravná. Kamo, ja musím zdrhnúť. Ja nemôžem prežiť bez toho, aby som tú rybu zničil. Kamo, tá ryba je úplne núbaj. Ne, čo, nedali sme to, musíme ísť ďalšiu hru. Sme späť a našiel som meč, ty kokos, som dobrý. No tak, toto sa mi hodí. Aj keď.
hry s týmto mečom nedopadajú najlepšie. Ma nezaujíma, hlavne, že ho mám. Lordko, pozri sa na tento pekný výhľad, že je pekný. Veľmi Páči sa pekný. ti. Nechcel by si ísť dolu. Nechcel by si Neviem. skočiť. Lordko, to je sranda, nie. Ježiš. Ježiško, mne sa vypol ovládač a Zoe za mňou padla. Zahebla, že? Áno. No, Kámo, tak musím... toto bolo toľko... Tu si lebo, chápeš to? Jak sa ti podarilo ťa to zhebnúť? No, Musíme si zaspomínať. Ideme ti tu robiť robček. Ideme. Tak ideme. Dori... Kam? On ma to vyhodil z tej helikoptery bez glideru. To čo má dať? To boti. Zoe! Vyhiluj ma. Chcem. Kto by ťa chcela healovať, tak čo? Nie, kam ideš? Kde? More. Revive ma. Kde? Zabil som ich. On ma revivuje konečne. Zabil som... Čo to je? Legendár. Nemám to zrád, ale ako... Keď hebnem, tak je to kvôli tejto zbrani. Keď tak. Nenávidím, mňa s ňou hrať. Tam strela. Tam strela. Auto! Strelaj. Kam ja nemám nič dobré. Nemal Kam ja nevidím. No ja som videl Zoe. Nie. Dead, jeden. Mám minigun ten cape. Kam má málo. Zdrháva, uteká na D1. Čo to ako je? Čo tam, kam ale ten zapek je odvážny. Strelaj po ňom. Ale bože, jak mám strieľať po ňom, nevidím ho. Nemám palivo. Asi oni sa už pozabíjali. Asi. Nie, v aute. Bože, čo je? V aute je ten Spider-Man, on si healoval auto. Spider-Man. Nemáš nejaké také tie dlhé náboje? Ja ich mám 0 v inventári. Je to? Áno, nie tie, ako tie 3. Mám iba 162. Ja mám 0. Kde? Po Ideme ho ktorom strieľaš? Po ktorom strieľaš? Tam, čiže tam postavil niečo. Poza mňou. Vidím ho. Jumpujem. Svarta. Aha. Sú dvaja? Dvaja. Kde? On ma podkopal. Hore sú. Ne. Ale. Kamo, toto je iný hrozný capek. Musíme teda do top 10 radšej utekať. Počká, ale Zoe je mŕtva takto. Ne. Tak môžeme livnúť. Teda už to nemôžeme pokaziť, sme to bolo 18. Keď to pokazíme, tak ja neviem, čo urobím so svojím životom. No ja Ešte. neviem. Musíme sa dostať... No, Radšej. čo som povedal? To pokazíme. 18. Pokazíme. Jeden dostal skoro 200. Ja som mu dal tiež skoro 2. Je. Jeden dead. Dead. Popolva. Kamo, ja som úplne krivý. Nechci zobrať. Čo? No však toto legendárny minigun. Áno, berem. Počkaj, sa nahybujem. Počkaj, sme top 13, za chvíľku dokončíme tú challenge. Jej, ešte nemôžeme len pokaz. No bude to, že to by bolo, že top 11 my sme skapali. Bolo depresia. Máme ísť na drog, ľudí?
Lordko, utekaj. Utekaj. Viete, keď sme hrali spolu. Tam vzadu sú. O, mám meč. Ráta. 24. Fakt. Top 10 už môžeme. Už môžeme fajtiť. Na 100%. To je Godzilla. Ja som mu dal 23 Godzilla, biele. alebo čo to je? Ja som mu dal 23 Lebo on biele. práve dofajtil, takže toto potrebujeme, nechci si to zobrať. Nevyzerá to na bota. To je bot. Keby niečo, tak ja mám prichystaný portál. To je bot. Je to bot. Uteká bot. A bot nemôže utekať. To je hráč. Botové neutekajú. Asi nejaký zlý hráč. Ale som krivý. Dead. Je to pohoj. Zachrana. No to si nevšimol. Zachránilo mi to hru. Top 5. A my sme v top 5 zo My sme Zoe. top 5. Kamo, co nám darí? Už len Kamo nám sa darí, ale... Už len dve dua. Jedno duo, čo sme my, a druhé duo, čo sú nejaký iný. A jedno solo. Dole je hráč. Keď To je solo. Bot. Jeden je z nich bot. Bot auto. Lambo. No to musia byť Dole je reálni bot, hráči. a ešte tu... Ja už som ho zabil, toho Dobre, bota. Sme top 4. už iba títo dvaja. Ja hen ten airstrike, keď tak. Keď tak to použiť. Ok, keď tak ho použijem. Pozor. Epický fight. Ja ho idem použiť asi. Ježiši, ja som dostal. Ja sa obetujem pre airstrike. Dobre, dali. GG! Victory Royale! Zoe neumrela. Ona neumrela. A Zoe neumrela. Dali sme to. Ľudia, dajte like, odber. Super. Ľudia na tomto kanáli by chcel. A čau, čau. Čau, čau!